na vánoce, nerob. A to bude prča na snehu. No, Len už ma boli fakt plný z toho držania, fakt. Tak si vrajím, kúp si oné paky. To svetlo je trošku nakryv. Zeber pásku a zapaskuj to a pôjde sa furt dopredu. Ten na kľúčik to bude. Oné, Rudo rieši všetko izolepu. No poď, No. no poď, Ne. no poď, poď. To lepia to Nechoj, nechoj. Ja keby išiel cez toto, aby sa pre... Asi nejloč. Ale keď s tým, by si na Ahoj, všetky Pamela. ďaleka došiel. Toto to vypadá fakt cool, nechybá tu náhodou nič. Čo tu? To je tvoja batéria. Taká červená. Keď svietia všetky, tak je baterka plná alebo prázdna. Neviem, to zistíme, či dojdeme domov. Ale... Kočára. Čo? Moc ďaleko to nepríde. Prečo? Tak už bliká pomaly tá pavička ďalšia. To blízko. Ale je fakt kemra. No na tom jasno. A nejaké tlmiče to dúfam, alebo ako dosť cítite otrasy. Tak si tlmiš za sedánku. To je tlmiš na devinu. Nepoznáš starú onu sedánku z bicykla? Jasno. Áno, to tlmí všetko. Preto boli všetci muži neplodní. To vypadá. No, tu na sneh. Speciálna španielská verzia na sneh. Oj, lebo ťa nenatočia. A ti veria, že nám budú točiť. Oni už? Nehaj tak, veríš si ty. To majú voľno bez čo? Nič. Nehaj. Vyfuj elektrický skúter a voda. Je to dole voči vode. To bude to fajn. Wow, wow, wow. Zabíte za všetky rozhodov. A to tu míňa baterka. Bohušťa mi zaber zóne, spábie. Listo. Lebo... Kometiek. Zadu svetený košík. Žiadnu elektriku ti k tomu ja robiť nebudem, ne? Paolo rozmýšľa, čo by mi tam ten Rudo mohol robiť? Palo už vysvietený, jak vianočný stromček máme. Máme zavedené diódy. Zelená podľa nálady a ide sa. Tam treba toto dať, nie? A keď ma Ja mi nerobuje notebook si k tomu ešte dá dopredu, vieš? daj si tam na hubok. Nejaká letálna žiarovka by tam nebola, alebo tá žltá není cool. Ne, daj si tam Ja tak oranžovú. by si to inou fixkou. No. S tým by si obehol na tej mojej No rokov. to je spoj na fajku. A jedno kolesa Čo tam bude za výškou? Ideš zajtra na ostrov na ten... No. Nezabí sa v prvom rade. Počkaj, musím to dať.